Perfect Nutrition. Na telefónnej linke mám Nikolu Vajterovú, ja pripomeniem tí, ktorí nevedia. Nikola od začiatku marca už pôsobí v Rusku, presnejšie v Petrohrade, kde dostala veľmi zaujímavú pracovnú ponuku. Nikola, ahoj, ako sa máš, prezraď mi. Privet, Igor, privet. Tak mám sa veľmi dobre, učím sa ruštinu, poctivo. Pripravujem sa na ďalšie súťaže, ktoré ma čakajú. Snažím sa tu žiť do všetkého a zžiť sa so všetkým, čo to tu obnáša. Je to určitá zmena aj v osobnom živote, aj v pracovnom, aj v kariérnom. Takže všetko sa to na mňa lepí, nasávam ako špongia a snažím sa vydať a zobrať z toho maximum. Ty si bola v Rusku už niekoľkokrát, teraz je to vlastne dlhodobý pobyt. Ako ty vnímaš Rusko, ako sa ti v Rusku páči? Ako na teba pôsobia ľudia a prostredie, v ktorom sa aktuálne nachádzaš? Tak ja som bola prvýkrát v Rusku v Tiumeni v roku 2011 na majstrovstvách Európy. V podstate to bol môj prvý veľký úspech, kde som vyhrala absolútku. Ja som si veľmi užila tú súťaž, takže ja mám na Rusko veľmi dobré spomienky už odvtedy. Bolo tam úžasné publikum, úžasná súťaž, takže úžasný v podstate potom ten banket, to si pamätám dodnes, bol to jediný banket, kde sa reálne tancovalo a žilo. Takže ja mám na Rusko veľmi, veľmi dobré spomienky a je paradox, že som zakotvila neviem na akú dobu, ale na tento rok určite práve tu. Takže sú to veľmi takí fajní ľudia, myslím si, že celkom komunikatívne. Je tu určite iná mentalita, treba si na to zvyknúť, ako kde a s kým, ale tak ja som tu prišla na dobrú pozíciu, takže sú na mňa milí, dobrí, snažia sa mi pomôcť, takže všetko je v poriadku. Mnohí ľudia na Slovensku, ale nielen na Slovensku, majú predstavu, že Rusko je zaostalé. Ja myslím, že o Petrohrade to neplatí, tak? Neplatí. Oni sú svojskí, samozrejme tu cítiť aj tú minulosť a históriu, sú takí, že jedna lajna ide sa na jednej strane, ale na druhej strane sú ďaleko pred nami vo veľa veciach, či ideš len do obchodu v ponuke produktov, či ideš proste hoci, kde sa pozrieš, majú úžasnú históriu, ale aj ten terajší čas tu je proste, je to iné, sú pred nami vo veľa, veľa veciach, takže určite by som na Rusko nikdy nepovedala, ani som to nehovorila, ale už by som to ani nepovedala, že si za nami, vôbec nie. Je to obrovská krajina, obrovský trh, obrovský potenciál a je na každom z nás, z ktorej strany to Rusko vezmeme a čo z toho využijeme. Petrohrad, to je úžasné mesto, je plné histórie, čo všetko si už mala možnosť si pozrieť? Vieš čo, tak ja som momentálne v top príprave, mám dvojfázové tréningy, zmena prostredia, urobila svoje tým, že je tu iný tlak, tak prvýkrát v živote, to sa mi dokonca nestalo ani v LA, nikdy nemávam jetlety alebo podobné záležitosti, že by som bola unavená zo zmeny prostredia. Prvýkrát ma teraz jak keby mechom ovalili, že naozaj potrebujem veľa spať, dostávať a ten tlak je tu taký, že niekedy od dva prepotám nohami, tak samozrejme dieta, aj tréningy, zmena tréningov, je to krúte, tak ale to je život profesionálneho športovca, takže tak to má byť. Nemala som možnosť zatiaľ nejakých veľkých exkurzií vidieť tú históriu, bola som sa prejsť s maminou v deň voľná po Nevskom prospekte, ona je tu so mnou celý ten mesiac, v podstate na ten rozbeh mi tu pomáha, čo je super. Boli sme sa akurát na tom Nevskom prospekte prejsť, tam niečo pokúkať, videli sme cestou Auroru, v podstate loď, také akože tie základy, ale nie ešte ani počasie na to, aby sme mohli takto behať, ja som z tej prípravy unavená, oslabená, takže nechcem riskovať nejakú chorobu, nestojí mi to za to, budem tu mať dosť času na to, keď sa oteplí, pokúkať všetko, ako chcem. Je tu toho strašne veľa. V žiadnom meste som nevidela toľko múzeí a rôznych výstav, že neviem čoho ako tu. Takže budem mať čo robiť. Myslím si, že celý rok, kebyže každý týždeň si poviem, že chcem ísť pozrieť jednu pamiatku, tak do konca roka mám čo robiť. Strieda sa tu v podstate ešte stále u nás doma na Slovensku. Mi píše babka s dedom, že je 21 stupňov a tuto je nejakých 4-5. Alebo nejaký ešte, že bod mrazu nasnežilo, išla som ráno na tréning, zavial ma vietor,
sneh, takže nikdy nevieš, čo ťa čaká ráno, keď otvoríš okno alebo keď otvoríš dvere. Takže to je zatiaľ Rusko, ktoré poznám. Teším sa na leto, pol hodinu odtiaľto v podstate autom by mala byť nejaká fínska pláž. Hovoria tomu, že je to v podstate fínske Miami Beach, takže na to sa veľmi teším v lete, v podstate more. Takže určite to budem využívať tento smer asi skôr. Uh-huh. Spomenula si prípravu z fotografií aj z kontaktov s predstaviteľmi fitness house. Viem, že si zmenila trenera. Aktuálne je tvojim trenerom Denis Loginov. Aký je Denis? Prezrať. Tak Denis Loginov je jeden úžasný, šarmantný človek. Vôbec na to najprv nevyzeral. Myslím, že sme si ľudsky veľmi sadli. Ja som tu išla s takou malou dušičkou. Že teda ako to všetko bude, nevedela som, čo mám od toho čakať, ale mám s ňom obrovskú oporu a teším sa z našej spolupráce, nielen ako z trénera a z verenca, ale aj ako zamestnávateľa a v podstate zamestnaného plus ako kamaráta, priateľa, alebo ako to mám nazvať. Stojí pri mne, riešime spolu nespočetné množstvo pracovných záležitostí, rôzne taktiky, riešime čo, ako. Takže konečne mám pri sebe človeka, čo chce so mnou niečo podniknúť a niečo urobiť a niekam ma dokopať a priniesť možnosť, niečím mi pomôcť. Pretože doteraz som si celý management okolo mňa robila sama, bolo to veľmi náročné. Ten trh je obrovský, ten svet je veľký a proste ja sa nemôžem sústrediť aj na to, aby som riešila fanpage, na to, aby som odpisovala na e-maily, na to, aby som mala svojich klientov, svoju prípravu, riešila všetko na súťaž, testy, letenky, jedno s druhým, takže konečne je niekto, kto tak akože aj za mňa aspoň trošku niekedy rozmýšľa, keď ja už som úplne, že niekde vypnutá. Takže veľký ďakujem Denisovi Loginovovi a uvidíme, čo nám to spolupráce priniesie. Ako by si poďakovala Loginovi po rusky? Daj. No tak on tým, že nerozpráva vôbec po anglicky, ale že vôbec musím ho učiť, už sme sa dohodli, že ho začnem učiť, lebo som mu povedala, že veľký biznis mal vedieť angličtinu, tak súhlasí. Takže veľa som sa po rusky naučila a ja mu stále za všetko ďakujem, on sa z toho smeje, že nemám toľko ďakovať. To mi aj vlastne Timošenko hovoril, keď si pamätáš, keď sme boli v Rusku, že neďakuj za všetko, že stačí raz. Tak ale ja som tak nejak slušne vychovaná, alebo to mám možno z Ameriky, že je to všetko také, že thank you so much, ale tak ja mu stále, že spasibo došla a neviem, nejaké všelijaké tieto ich veci, ale ten jazyk je v pohode, je to podobné nám, takže dá sa to naučiť. Rozumiem, no už niečo si sa naučila. Rušina je veľmi ťažká, čo sa týka ja, azbuky, ako ju zvládaš? Vieš čo, neuveríš, ja som sa azbuky veľmi bála, ale mamine trvalo 2 dní, kým ma ju naučila. Tam pochopíš základné pravidlá, že nu je i a to je r a proste akým spôsobom to ide. Ako rozprávam jak Tarzan, že ja Tarzan, ty Jane, aj tak čítam, že v podstate po písmenkách a trvá mi to samozrejme trošku dlhšie. Ale je to úplne v pohode. Ja som tú azbuku, keď som odchádzala, som hovorila, že budem rada, keď sa naučím rozprávať a azbuku nechám niekedy o rok. Ale azbuku viem v podstate úplne od začiatku, odkedy sme prišli, tak som povinne čítala všetko na ulici a všetky stánky a obchody a nadpisy a naučila som sa to úplne v pohode. Takže azbuka vôbec nie je taká strašná, ako vyzerá. A vyzerá to vážne, že haky-baky, ale je to ľahké. No, my sme to učili v škole, myslím, že 3 alebo 4 roky, keď som vedel nejakým spôsobom tú azbuku čítať ako tak, ale písať, to bol veľký problém, ale nezabudol som, takže viem, o čom rozprávaš. Viem, ja prezradím, že ty si prišla do Petrohradu pracovať, ale vlastne čakáš na pracovné víza, čiže vlastne teraz sa sústreduješ len ale na tréning. Od Denisa viem, že máš ťažké, zničujúce tréningy, niekoľko fázové, takže poďme rozprávať o tej tréningovej príprave. Ako sa aktuálne Nikola Vajterová pripravuje na súťažné vystúpenie? Tak Nikola Vajterová sa pripravuje ruským štýlom. Všetci vieme, akí sú Rusi športovci.
ja som ich vždy rešpektovala, vážila som si ruských športovcov, si pamätám, že od detska som pozerala na ruské výpravy v telke a hovorila som si, že to sú brutálne týmy a je to tak, oni začínajú tam, kde druhý končia. A samozrejme, akoľko ja tu s nimi žijem, tak musím tak trénovať aj ja. V podstate Denis ma videl v plavkách, rozobrali sme si prvé dni, že na čom ideme pracovať a rozbijam a teda dostatočne robím cviky, ktoré som v živote nerobila a hovorila som, že to ženy robiť nemajú alebo že bikinárky a podobne. Takže cvičím normálne, myslím si, že veci, ktoré u nás cvičia v posilke bežne chalani. Takže sú to tréningy náročné, cvičím v podstate dvojfázovo, robím veľmi veľa kardia z dôvodu, že v minulosti som nabrala viac svalové hmoty, ak by som chcela, respektíve ten trend tých bikinárok ide trošku zase subtilnejšie, takže musím sa prispôsobiť, takže zrýsovávame teraz svaly, je to dlhodobá záležitosť, nedá sa to zo dňa na deň, to každý vie, o čom hovorím. Takže na tomto teraz pracujeme, preto robím veľa kardia, preto robím prispôsobené cviky, takže v podstate mám tých 150 minút kardia denne plus minus, plus silový tréning. Tréningy tiež rozdeľujeme v podstate na dve časti, takže ráno aj večer idem aj silový, aj kardio, tým, že sa zameriavam na tie partie, na ktorých čo potrebujem urobiť, to sú napríklad predné ramena, potom na lítka sme sa začali sústrediť, vnútorné stehná a podobne, takže čomu čo treba, tak to robíme. Denis mi vravel, že trénuješ systémom 3-1-3-1. Spomínala si dvojfázový tréning, veľmi dlhé aerobné aktivity. Viem o tebe, že ty máš byt, nemáš tam auto, akým spôsobom sa hýbeš po tom Petrohrade, prezrať? Bývam v podstate veľmi blízko metra, mne trvá pešo dostať sa na metro 7-8 minút. Metro, ktoré tu je najhlbšie, aké som ja na celom svete videla, bo pohybovala som sa v Amerike bežne metrami úplne v pohode. Tu len cesta dole tým eskalátormi trvá 3 minúty. To, keď sme išli prvýkrát, tak to sme hovorili, že najdlhšie schody eskalátory, ak som v živote videla, tak to je metro v Sankt Petersburgu. Takže to metro je úplne v pohode, v podstate každý, kto pozná metro zo zahraničia, tak napojíš sa tam v podzemí na hociaké linky, nemusíš vychádzať von, takže jedným vstupom sa dostaneš kam potrebuješ, je to rýchle, úsporné, vyhneš sa zápcham, takže ja určite tu auto riešiť nebudem, aj keď tu budem rok, tak myslím si, že to metro je tak lacný, rýchly a bezpečný prostriedok prenávací, že je mi úplne zbytočné tu mať auto.